Rozprávková kniha Nina a Emil debutovala pred najmilším publikom na Klapkovom námestí. Až do posledného písmenka je komárňanská. Postavy sa už stali čestnými občanmi mesta. Príbeh sa odvíja od začiatku priateľstva medzi Ninou, Dunajskou morskou pannou a Emilom, chalanom z Komárna, ktorý žije na Alžbetinom ostrove. Neviem, Nina. Volám sa Nina, som morská panna. A ty sa ako voláš? Ja som Emil, rád ťa spoznávam. Úryvky z knihy na Klapkovom námestí čítala herečka Vicky Ráková, ktorá nabádá autorku na pokračovanie a vo všetkom ju podporuje. Veľmi, veľmi sa teším z tejto knižky, najmä preto, že je o Komárne. Je o dvoch malých deťoch, je o tom, čo zaujíma aj nás, mamičky, ktoré máme deti. Pretože aj my neustále sledujeme na Klapkovom námestí, koľko je hodín, sledujeme zmrzlinu, husára, to všetko je v knihe a deti to určite zaujme. Azután újra sellők lesznek. Az biztos finom. Emil után szólt. Veled megyek. V každom prípade by som zdôraznila, čomu sa taktiež veľmi teším, že knižka je napísaná v dvoch jazykoch a tak si ju môžu prečítať aj slovenské deti so svojimi rodičmi. Kováč Anna Zsófia nie je síce rodená komárňanka, avšak ako autorka vytvorila jedinečné dielo. Skutočná lokálpatriotka, aj keď nehovorí úplne dobre po slovensky, keďže sa do nášho mesta vydala z Budapešti. Napriek tomu považovala za dôležité, aby príbeh o Nine a Emilovi nebol určený len pre toho, kto hovorí po maďarsky. Knižka obsahuje aj prílohu. Ninu a Emila si podľa návodu môže kdokoľvek uháčkovať aj doma. Príbeh dvoch kamarátov žne úspech. Mnohí si počkali na autogram od autorky. Takto je to úplne a myslím si, že to ešte do večera musím spracovať, že sa to skutočne podarilo a rozprávková knižka je na svete. Veľmi dobre ju prijali a sú naozaj milí. Vykúklo nám slniečko, takže skutočne si nemôžem prijať krajší deň detí. Autorka už uvažuje nad pokračovaním knihy. Isté je, že prvou časťou príbeh nekončí. Vytrvalí fanúšikovia sa čoskoro dozvedia, ako sa bude vyvíjať priateľstvo Niny a Emila.